Som rád, že už vlastne druhýkrát v tomto roku sa nám podarilo uskutočniť, alebo začíname vyražať do ulic Čace preteky, alebo ak chcete okolo Čace. So mnou prišiel dnes žilinský župan Juraj Blanár a takisto predseda klubu poslancov za Slovenskú národnú stranu v Národnej rade Slovenskej republiky Rafael Rafaj a samozrejme množstvo ľudí, väčšinou nových, ktorí tu minule neboli, ale aj tých, ktorí už absolvovali tento okruh. Samozrejme som rád, že aj počasie vychádza a verím, že v tomto budeme pokračovať a Čaca bude napredovať aj po 27. novembri. Myslím si, že Páľov Holištiak je alternatíva pre Čacu v tom, že je mladý, na svoj vek má veľa skúseností a dokáže riadiť veľké celky a to preukázal aj na Žilinskom samosprávnom kraji, kde je riaditeľom úradu a kde v podstate má pod kontrolou alebo určitým spôsobom riadi takmer 120 organizácií z riaďovateľskej pôsobnosti a vidím, že má vzťah aj ku športu, ku mnohým iným kultúrnym akciám a to je aj mne blízke, preto som sa dnes zúčastnil aj tohto podujatia na bicykli po Čaci, pretože som takisto cyklista a rád to podporím. Chcel som podporiť kandidáta na primátora Pála Holištiaka, môjho dlhého priateľa a správneho chlapa a myslím si, že Čaca by mala dať šancu na zmenu pre mladšieho a aktívnejšieho a čestného človeka, ktorým je Pálo Holištiak. Takže prišiel som z Bratislavy sem, sadnem na bicykel a dúfam, že presvedčíme ľudia, aby 27. prišli voliť a aby volili Pavla Holištiaka.